rožnica boli dve dediny, ktoré sa podobali ako vajce vajcu, ako oko oku, ako palec palcu. Skrátka a dobre, Nemčiniany a Rohožnica boli dve dediny, ktoré ležali vedľa seba tak blízko, že medzi Nemčiniansku krčmu a krajšího dom, ktorý bol už na Rožnickom, by ste neboli ani vlas pretiahli. Nemčinianci mali Urbanka, aj Rohožničania mali Urbanka. Nemčinianci mali potok, aj Rohožničania mali potok. Nemčinianci mali pekné vinice, ale aj Rohožničania mali pekné vinice. Nemčinianci mali hody na Michala, ale aj Rohožničania mali hody na Michala. Nemčinianci mali drevenú zvonicu, Rohožničania mali tiež drevenú zvonicu. Nemčinianci mali za dedinou vrch, ktorému hovorili Cicvár, Rohožničania mali za dedinou vrch, ktorému hovorili Živý vrch. Prečo Nemčinianci svojmu vrchu hovorili Cicvár a prečo Rohožničania svojmu Živý vrch, to už nikto nevie. Ba aj najstarší ľudia z obidvoch dedín si to nepamätajú. Ale je pravda pravdúca, že aj tie vrchy boli rovnako vysoké. A pretože obidve dediny boli rovnaké a ľudia v nich rovnako bohatí a chudobní sa rovnako obliekali, hovorili rovnakým nárečím, nažívali obidve dediny v pokoji a v mieri. Nemčinianci sa cez horúce leto chodili v dlhých plátených gatiach kúpať na Rožnický palec alebo na Pirtie a Rohožničania, keď prišla teplá červená jeseň, chodili zbierať gaštriny na Frajkovu, ktorá bola v Nemčinianskom chodári. Ako sme už spomenuli, obidve dediny žili v pokoji a v mieri, až pokiaľ sa nestala tá čudná vec. Bolo to koncom leta, keď je obloha belasá ako stračia nôžka, keď ježkovia vodne v noci stoja pod stromami, lebo na Denkovom vrchu padajú žlté jablká, ktoré v tomto kraji volajú citrónky, keď do dediny na rozhľadanom voze behol cigán Silvester a kričal, ako keby horelo. Ľudé dobrý, žleje, niekto nám z Cicvára vrznák odkreva odnéšel. Takto kričal cigán Silvester a mlátil svojho vychudnutého konia bičom, aby rýchlejšie preberal nohami cez dedinu. Bol práve koniec leta, bola nedeľa a bolo ráno. Tak nemčinianski gazdovia ležali ešte vo svojich drevených starovcovských posteliach a spokojne odpukovali do vankúšov značkaných husacím perím, lebo vedeli, že si to môžu dovoliť. Žito už mali pekne pozvážené aj vymlátené, trávu pokosenú a zemiaky a kukurica ešte nedozreli. Nuž musel Silvester poriadne kričať a poriadne na staré vedro, ktoré mal pripevnené na rebríne, palicou dlh, aby ich prebudil. Prebudá sa, gazdové, prebudá, Cicvár im to si celý ukrádel. Až teraz nemčinianskí gazdovia povyskakovali z drevených posteli a len tak a na boso v gatiach na Cicvár utekali. Nuž bol to veru pekný pohľad pre toho, kto videl bucatých a púzatých gazdov len tak cez dedinu na boso utekať. A šnúrky, ktoré im v gate okolo drieku držali, sa im pri tom behu sem a tam hompárali. Dobehli gazdovia nemčiniansky pod Cicvár a vlastným očiam veriť nechcú. Niektorí si ešte stále mysleli, že sa im to sníva. Preto pre istotu tomu najbližšiemu povedia: Pán sused, nech odpustia, šťuchnú ma poriadne medzi rebrá, lebo neviem, či sa mi to s tým našim Cicvárom nesníva. A ten druhý, keď dobrú susedskú službu preukáže, na oplátku povie: A teraz vy mňa, pán susedko, kopnú ma poriadne, nech odpustia, prepitujem do zadku, lebo aj mne sa zdá, že sa mi to sníva. A keď sa už všetci takto navzájom popreberali driemom, kto si utekal domov po colštok, ako tu drevenému skladaciemu metru hovoria, a dali sa gazdovia Cicvár merať. Nuž boli v Cicvári o 15 metrov nižší ako predtým. A tu ktosi, áno ktosi, lebo odvtedy už veľa vody dolu potokom pretieklo a v obecných kronikách ani v jednej, ani v druhej obci zmienky o ňom nie. Teda ten ktosi povedal: Možno nám z neho odkrojili naši susedia Rohožničania a odniesli naši vývrch, aby ho mali vyšší ako my.
Poďme sa presvedčiť.